Ježiš sa mnohokrát zastavil a kázal. Rozprával v kruhu svojich učeníkov, rozprával aj v oveľa širšom kruhu ľudí, ktorí boli okolo neho vždy zhromaždení. Všetci chceli počuť, čo on hovorí, chceli vidieť, či je pravda to, čo o ňom počuli, že koná zázračné veci. A tak mnohí ľudia vlastne čítame, že prichádzali zo zvedavosti, mnohí ľudia, pretože naozaj túžili po počuť pravdu, počuť niečo, čo im dá nádej, kým iní prichádzali zo závisti a z nenávisti. Prísť pri Ježišovi, alebo ísť za Ježišom, pristúpiť k Ježišovi aj dodnes sa nezmenila. V tom, že každý jeden z nás, ktorý sa aj hlásime ku kresťanstvu, máme svoje vlastné motívy, prečo to vlastne robíme. Je to naozaj preto, že aj my sami hľadáme, túžime po živote a sme mohli vidieť, že pri Ježišovi naozaj ten život je. Alebo to mnohí ľudia činia z tradície, pretože to tak rodičia robili, tak aj ja to robím. Alebo ten môj blízky, môj milovaný to robí, tak aj ja. Alebo možno preto, že máme nejaké iné motívy. A akokoľvek by sme vlastne k tomuto pristúpili, slovo Božie nás všetkých rovnako oslovuje, rovnako nás vyzýva, že by sme preskúmali svoje životy. A ja si myslím, som presvedčený, že ak sa naozaj stretneme so slovom Božím, tak nemôžeme ostať ľahostajní. Ak počujem slovo Božie a to vo mne nič neurobí, nezmení moje rozmýšľanie, aspoň sa nad tým nezastavím, alebo možno prelejem slzu, to slovo sa ma nedotklo a potrebujem hľadať iný prístup k Bohu. Ten ďalší oddiel, ktorý máme pred sebou, ktorý si prečítame, kde Ježiš hovorí, sa týka znovu toho, čo je v našom srdci. Čo je v našom srdci vlastne bude rozhodovať aj aké budeme mať motívy. Takže prečítajme si spolu tento oddiel, aby sme pochopili, čo je to, čo nám Ježiš chce povedať z Evanjelium podľa Matúša, zo 6. kapitoly, verše 19 až 24. Matúš, 6. kapitola, 19 až 24, hovorí takto. Nezhromažďujte si poklady na zemi, kde ich zožiera hrdza a mole, a kde zlodeji vnikajú a kradnú. Zhromažďujte si poklady v nebi, kde ich nezožerie ani hrdza, ani mole, a kde zlodeji nevniknú a nekradnú. Veď kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Lampou tela je oko. Ak teda bude tvoje oko čisté, celé tvoje telo bude plné svetla. Ale ak tvoje oko bude zakalené, celé tvoje telo bude plné tmy. Ak teda svetlo v tebe je tmou, aká veľká bude sama tma. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom, buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, alebo k jednému bude lipnúť a druhým pohrdať. Nemôžete slúžiť Bohu i mamone. Toľko prečítané zo slova Božieho. Keď Ježiš začal rozprávať tieto veci vo svojej kázni, urobil nám všetkým problém. Pretože on stále poukazoval, nie je dôležité len to, čo robíš, ale aj čo je v tvojom srdci. My môžeme robiť tak, aby sme vyzerali ako najsvetejší ľudia na tomto svete. Presne to, ako farizei robili, prečo Ježiš tieto slová hovoril. Ale čo sa nachádza v našom vnútri, v našom srdci, je vlastne to, čo rozhoduje. Pán Ježiš použil také drsné slova, keď sa rozprával s farizemi, hovoril, vy ste ako obielené hroby. To znamená, že zvonku to môže byť najkrásnejšia nejaká krypta, ktorú by sme položili, ale vieme, čo sa pod tým skrýva. Tam je pach, smrť, rozkladanie sa. A verím, že ani jeden z nás netúžime po tom. Túžime po živote. Túžime po krási, po vôni. Túžime po sile. A Ježiš poukazuje všetkých týchto oddielach, ktoré sme už pozerali spoločne, sa snaží poukázať potrebné, že by sme sa pozreli na naše srdce, na naše vnútro, čo sa tam nachádza. Čo sa nachádza v našich myšlienkách. A to bolo tiež aj pri otázke almužne, modlitby a pôstu, ktorý Židia považovali za tri najdôležitejšie veci v náboženstve. Ale aj toto Ježiš chcel poukázať. Nestačí len to robiť, ale robiť to správnym motívom. Pokračovanie, táto téma, ktorú máme pred sebou, je znovu spojená
s týmito vecmi, ktoré boli predtým. Pán Ježiš tuto ide jednu tému za druhou, ktoré sú všetky prepojené jedna s druhou. A tak nie je ľahko sa neopakovať v týchto veciach, ale tuto znovu nachádzame, kde hovorí o pokladoch. Hovorí o dvoch druhoch pokladoch, o dvojakom poklade. O poklade na zemi a poklade v nebi. A Ježiš hovorí, nezhromažďujte si poklady na zemi, ale zhromažďujte si poklady v nebi. Teraz možno otázka. Keď počujeme slovo poklad, mne aspoň to vždy príde na myseľ hrbe tých zlatých mincí s rozprávkou, ktoré, alebo proste nejaké veľké škatule, alebo také proste, kde otvoríte a tam je hrba tých peňazí. My si povieme, také nemáme. Ani že by sme na zemi odkladali, o čom Ježiš tuto rozpráva. Kľúč na porozumenie týchto slov nachádzame v 21. verši, kde vlastne Ježiš poukazuje, že nejde tu o poklad v tom zmysle, ale poklad je všetko to, čo je mne vzácne. Znamená, že to nemusia vôbec byť peniaze, môžu byť, ale nie je to pravidlo. On hovorí v 21. verši, kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Znamená, že čo si cením, čo si vážim, čo je mi vzácne, to je môj poklad. Hovorí Ježiš o tom, aby sme sa, ako aby sme vlastne sa pozerali na hodnoty v tomto svete. Hodnoty v dnešnej spoločnosti, aspoň v našej krajine, sú natoľko zmenené v porovnaní s pred 30 alebo 40 rokmi, že je to až na zaplakanie. Dnes sú vzácne veci, ktoré by sme my mohli považovať, že sú úplná hlúposť. Vážení sú tí ľudia, ktorí dokážu čo najviacej oklamať alebo podviesť a proste urobiť čokoľvek, aby získal pre seba či už meno alebo niečo z materiálneho, ale Biblia nás chce učiť iným hodnotám. To, čo slovo Božie hovorí, že je hriech, sa nezmenilo za týchto 2000 rokov. Ak slovo Božie hovorí, neukradneš, to znamená, že aj dnes je hriech, ak by som niečo ukradol, ak by som oklamal, ak by som urobil čokoľvek to, čo slovo Božie hovorí, že by som nemal robiť. Bez ohľadu, či ma vidia ľudia v tom, alebo ma nevidia. Či sa mi to podarilo niečo zobrať a že by ma nikto iný nevidel. Medzi týmito pokladmi Ježiš vlastne používa zase také obrazné príklady. V židovskom rozmýšľaní sú takéto príklady veľmi, veľmi časté. On hovorí, nezhromažďujte si poklady na zemi, kde ich zožiera hrdza a mole, kde zlodeji vnikajú a kradnú. Takže máme tri druhy pokladov zemských. Prvé to sú mole, znamená, že na prvom mieste vieme, že rozpráva o oblečení. Zakladať si svoju hodnotu v plných šatníkoch oblečenia alebo v plných kasniach obuvi, to je priamo to, čo Ježiš hovorí, že by sme nemali robiť. Že by sme nemali v tom zakladať svoje bohatstvo. V druhej knihe kráľov, v 5. kapitole, nachádzame príbeh o Elizeovi, ktorý mal služobníka Geházyho. V tej 5. kapitole vlastne čítame príbeh o tom, ako Náman sýrsky bol uzdravený. A z vďačnosti tento Náman prišiel za Elizeom a povedal mu, tieto všetky dary som pripravil pre teba ako vďačnosť za to, že si mi pomohol, že som bol uzdravený. Ale Elizeus čítame, že odmietol všetky tie dary a tých bolo veľmi veľa vecí, ktoré čítame, že niekoľko talentov zlata medzi ostatným, čo je vlastne niekoľko kýl zlata. A potom čítame, že už keď odišli, Elizeus sluha Gehazi si rozmyslel, čo je za toho človeka, keby som to trošku keby nám len nechal. Neviem, prečo tento môj pán Elizeus je taký tvrdý, že nechcel zobrať. Veď on je náš nepriateľ. Mal by rozmýšľať na ten spôsob, že čím viacej od nich zobrať, že by oni ochudobneli. A on ho prepustil. Tak čítame, že on odišiel za, dobehol Námana a celý jeho sprievod a povedal, oklamal. A povedal, vieš, prišli nám teraz dvaja prorockí učeníci a či by si nemohol pre nich dať z toho, čo si pripravil. Jednu čiastku z toho, čo si pripravil pre nás. A medzi ostatným tam bolo vlastne aj dve slávnostné šaty. A tu by sme mohli vidieť, že tento príklad, ako keby Ježiš sa nadväzoval na toto,
že vlastne, čo sa stalo Gehazi, v istom zmysle predal seba, svoju dušu za tie dve šaty. Vrátil sa domov, znovu oklamal Elizeovi. Povedal, že nič takého neurobil. A ako trest na neho prišlo malomocenstvo. Tento človek si zakladal, mal hodnotu, alebo videl hodnotu v tom, v čom sa obliekame. Ale veľmi ľahko aj my môžeme vedieť, že len po kratšom alebo dlhšom nosení, že každý kus odevu urobí sa dierka. My to môžeme probúvať nejako zakrpiť, ale príde ďalšia, príde tretia, príde, že už príde po to, že to už nepoužiteľné. Ten kus odeva, ktorý bol kedysi nový, ktorý vyzeral prekrásne, každý jeden kus oblečenia skončí rovnako. Ak sa nezoderie od toho, že ho nosíme, tak vlastne postráda tým, že ostane niekde na vešiaku vysieť a že ho moľa môže zjesť. Znamená, že potrebujeme si to uvedomiť, že vlastne všetko má, a to je, čo Ježiš chce poukázať, že všetko má svoju dobu, prechod, jednoducho, kedy sa to skončí. A podobne aj s touto hrdzou. Niektorí hovoria, že vlastne toto slovo nie je hrdza, ale že inakší trošku preklad tohto slova by bolo, že byť zjedené. A nazdávajú sa, že tu nehovorí o samotnej hrdze, ktorá by napádala možno železné veci, alebo tak, ale že hovorí skôr o, povedzme, o potkanoch, o myšiach, o poľnej zveri, ktorá môže objesť celé pole, alebo proste celú úrodu. Ale či tak zoberieme, či tak, a jedno aj druhé hovorí tú istú vec. Hovorí, že ak zakladáme si svoju vec v svojom majetku, aj v svojej úrode, veľmi dobre vieme, že čo by sme dali aj najviacej od seba, aj tak každoročne úroda závisí od Boha. Závisí od toho, koľko bude pršať, koľko slnka svieti a tak ďalej a tak ďalej. To je niečo, čo my nemôžeme zmeniť. A zakladať si všetko svoje do toho, Pán Ježiš hovorí, že aby sme také nerobili. Pretože veľmi ľahko, aj keby sme mali veľkú, keby sa dostala veľká úroda, tí, ktorí vlastne robia škodu, môžu to raz, dva, proste môžeme bez toho ostať. Aj tá tretia vec, ktorý hovorí, sú zlodeji, ktorí vnikajú a kradnú. Doslovný preklad tohto slova vniknúť je vlastne vkopať alebo urobiť dieru v niečom. Vtedy boli domy robené nie z tehal, ale boli väčšinou nabíjané z blata. A keď je to blato suché, tak veľmi ľahko, a to je, čo sa stávalo veľmi často, že zlodej zo zadu domu urobil dieru v múre, zobral si čo vedel, že kde sa nachádza, niekde pri kúte, alebo čo, a odišiel. A domáci možno ani nezbadali. Takže o tom hovorí, že zlodeji vnikajú. Zakladať si teda veci, to je tá zväz, ktorú Ježiš hovorí, zakladať si, alebo vidieť hodnotu len v tých veciach, ktoré môžu takto zle dopadnúť, je, hovorí Ježiš, nemúdre. Aby v tom spoliehala všetká naša dôvera. Ale my potrebujeme sa pozerať na iné veci. Potrebujeme si zakladať na iných veciach, zakladať si a vidieť hodnotu iných veciach. A to sú poklady v nebi, kde ich nezožerie ani hrdza, ani mole, a kde zlodeji nevnikajú ani nekradnú. Teraz je otázka, ktoré sú to, alebo aké sú to poklady v nebi. Pre Židov, ktorí tiež poznali tieto slova, alebo tento výraz, poklady v nebi sa mohli týkať nejakých skutkov, ktoré ľudia robia, a na ten spôsob znamená, že urobím nejaký dobrý skutok a tým sa to stáva pokladom v nebi. Aj keď to vyzerá byť také akože celkom jednoduché, je to vlastne v podstate tak, ako aj cirkev prebrala toto chápanie. Ja slúžim so svojimi darmi, ktoré mám. Ja sa modlím za niekoho. Ja slúžim aj celkom prakticky niekomu. Tých slova, ktoré Ježiš hovorí, aj keby ste len pohár studenej vody podali niekomu, to je ako keby ste robili mne. Znamená, že aj keby sme len pohár vody ponúkli niekomu, kto je smedný, z toho kontextu môžeme pochopiť, že to hovorí o tom, že robíme tú správnu vec. Že pomáhame niekomu a na ten spôsob vlastne hromadíme poklady v nebi. Hovoriť, ako to presne
vyzerá aj prebieha, je veľmi nevďačné, lebo nám slovo Božie o tom málo hovorí. A čokoľvek viacej by som aj ja sám povedal, vlastne by bola len špekulácia. Aj potrebujeme si vlastne uvedomiť tento základný princíp, je, že všetko, keď robíme komukoľvek, ak to robíme ako pre Pána, je to, za čo Ježiš hovorí, že toho odmena neminie. Nevieme, aká je odmena. Nevieme o čo. Ježiš neprezrádza, je veľmi záhadný v tom. Ale nás povzbudzuje k tomu, že by sme boli láskaví jeden k druhému. Že by sme si pomáhali navzájom. Že by sme sa modlili jeden za druhého. A na ten spôsob zhromažďujeme poklady nie tu na zemi, ale v nebi. Toto bol taký princíp, ktorý v cirkvi existuje od samotného začiatku, kde ľudia, čítame to v skutkoch apoštolov, a kde ľudia všetci predávali svoje majetky alebo všetko svoje bohatstvo, ktoré mali, dávali dohromady a všetci spolu žili a z toho všetci rovnako brali. No, v minulosti sa mnohí pokúsili teda zneužiť takýto systém, ako čo je napríklad že komunizmus, že by všetci mali rovnako. Takže vrácať sa na takýto spôsob života, to nie je, že takto musíme žiť, že by sme potom získali nejaký poklad v nebesiach, ale takto, keď máme svoje, niečo môžeme použiť na to, aby sme Bohu na ten spôsob slúžili. Okrem tých nejakých skutkov, ktoré by sme mohli robiť, je aj otázka nás samých, nášho charakteru. Kto som ja? Čo sa nachádza v mojom vnútri? Či je Duch Svätý ten, ktorý donáša ovocie ducha vo mne? Alebo je to niečo, čo ma nezaujíma? Pri otázkach duchovných darov a ovocia ducha veľmi často vznikajú nesprávne predstavy alebo nesprávne chápanie. Musíme si uvedomiť, že apoštol Pavel, keď liste Galaťanom v 5. kapitoli uvádza zoznam ovocie ducha. Ovocie ducha je niečo, čo by musel každý veriaci mať. Každý ten, v ktorom Duch Svätý prebýva, musí mať. S duchovnými darmi, ktoré nachádzame v niekoľkých kapitolách, aj v Rímanom, aj v Korinťanom, aj v Efezanom a tak ďalej, tam čítame, že Duch Svätý dáva podľa svojej mienky. Ale pri ovocí ducha tam nie je napísané, že keď máme niečo, ale je tam dokonca použité jednotné číslo, ovocie ducha je, to znamená, že tých 9 vecí, ktoré sú pomenované, prichádzajú ako keby tak v balíku. Alebo všetko, alebo nič. Vtedy, keď Duch Boží vo mne pôsobí a prináša toto ovocie, je to v istom zmysle hromadenie tých pokladov v nebesiach. Ako som povedal, že ako celý ten postup, princíp prechádza, slovo Božie nám to neprezrádza celkom. Ale nás tieto slova vyzývajú k tomu, aby sme sa zamysleli nad svojim životom, nad všetkým tým, čo máme, všetkým tým, čo robíme, a že by sme vlastne sa pozreli na priority, ktoré máme. Čo je to, čo je pre mňa hodnotné? Skladá sa to s tým, čo Ježiš pokladá za hodnotné? Je to niečo, čo môže byť pokazené, či už hrdzou, moľou, alebo môže to byť ukradnuté? Ježiš nás povzbudzuje, že by sme vyhľadávali si veci, ktoré sú trvajúce, trvácne, ktoré sú dokonca večné. A ktorý je ten najvzácnejší dar, ktorý môžeme získať, ktorý má večnú hodnotu? Život večný. Večný život. To je tá najväčšia alebo najvzácnejšia vec, ktorú môžeme získať. Je to život, ktorý je večný, a je to život, ktorý nám nemôže nikto ukradnúť, ktorý nemôže ani moľa, ani hrdza zničiť. V tomto pokračovaní na prvý pohľad, ako keby Ježiš hovoril o celkom iných veciach nachádzame, ale keď hovorí, nikto nemôže slúžiť dvom pánom, to nám znovu sa nadväzuje na túto skutočnosť, že kde sa nachádza moje srdce, tam bude môj poklad. Preklad tohto slova vlastne slúha, alebo slúžiť je vlastne trošku silnejší, tam je použité slovo otrok. Znamená, že nikto nemôže byť otrokom dvom pánom. Otrok bol považovaný za majetok svojho pána.
A on bol 24 hodín denne k dispozícii svojmu pánovi. On nemal svoju slobodnú vôľu. On musel počúvať každé slovo, ktoré jeho pán hovorí. On hovorí, to nie je možné, že ak je nejaký otrok 24 hodín denne k dispozícii svojmu pánovi, kde by on mal čas, že by ešte išiel aj k nejakému inému pánovi slúžiť. A táto myšlienka je vlastne, aby sme pochopili, že ak my patríme Bohu, ak sme my služobníci Boží, ak sa nám nepáči slovo otrok Boží, aj keď ho apoštol Pavel používa, ale ak chceme byť služobníci Boží, my nemáme čas, aby sme slúžili pánovi tohto sveta. Ak naozaj chceme nasledovať pána Ježiša Krista, ak naozaj chceme, aby v tom bol náš poklad, my budeme 24 hodín denne k dispozícii nášmu pánovi. A teraz je otázka len, kto je ten náš pán? Či je to Hospodin, ktorý nám aj dal život, ktorý nás zachránil, ktorý nás pozval a vyslobodil z hriechu, alebo je to mamon, alebo teda v preklade bohatstvo, alebo majetok. To je vždy otázka, pred ktorou stojíme každodenne, každý jeden z nás. Koho budem dnes poslúchať? Komu budem dnes slúžiť? Keby odpoveď na tú otázku bola taká ľahká, tak by sme nemali problém, ale práve preto, že je odpoveď veľmi ťažká, každodenne. Keď zo všetkých strán počúvame rôzne veci, rozkazy aj ľudí, ktorí sú aj z rodiny, aj od našich priateľov, žiadajú si stále od nás niečo, veľmi ľahko sa môže stať, že v tom stratíme z dohľadu pána Ježiša. Ale v týchto slovách má to byť naše povzbudenie, že by sme, ja som sa rozhodol nasledovať pána, ja chcem si uctiť aj ľudí, ale na prvom mieste chcem, aby bol môj pán. Chcem pomôcť ľuďom, chcem slúžiť ľuďom okolo seba, ale vždy sa pýtam na vôľu svojho pána. My sme aj pozvaní, že by sme ľuďom slúžili, ale nie, že by sme otročili ľuďom. Ale my sme pozvaní, že by sme otročili Bohu. Prepáčte, že používam také silné slovo, ale aby sme si uvedomili, že aký je v tom veľký rozdiel, že čo znamená otročiť ľuďom a čo znamená otročiť Bohu. Otročiť ľuďom znamená absolútna nesloboda a otročiť Bohu znamená absolútna sloboda. Pretože nás Pán Ježiš Kristus na kríži vyslobodil. V tom je rozdiel, keď Pán Ježiš tuto hovorí, že nemôžeme teda slúžiť dvom pánom. Nemôžeme slúžiť dvom veciam naraz. Zaujímavá taká vec, že toto slovo mamona bolo zo začiatku používané, to hebrejské slovo, ktoré vlastne to tak aj ostalo nepreložené v našich slovenských prekladoch, bolo to používané, je to bankársky výraz, je to poklad, ktorý sa odkladal do nejakého séfu. Znamená, že ja som zdôveril nejaké peniaze do banky, že by mi ju oni strážili. Znamená, že je to zdôverená vec. A počase sa zdá, že toto slovo sa stalo niečo, čo ja dôverujem. Znamená, že namiesto, že by to bolo vec, ktorú som ja zdôveril iným ľuďom na stráženie, ja som všetku svoju dôveru vložil do tejto veci. A zrazu sa to z toho stalo nie vec, ktorá mi pomáha, ak sú to peniaze, vec, ktorá mi pomáha, že by som každodenne žil, že by som prežil, že by som mal dostatok jedla, oblečenia, ale zrazu sa z toho stáva môj Boh. A ja robím všetko za to, aby som to ešte viacej si nahromadil tých pokladov. V týchto slovách Ježiš hovorí o tom, že nás pozýva k tomu, aby naozaj u nás bolo veľmi, veľmi najasno v našom živote. Ten stredný oddiel hovorí, že lampou tela je oko, ak teda bude tvoje oko čisté, celé tvoje telo bude plné svetla. Ale ak tvoje oko bude zakalené, celé tvoje telo bude plné tmy. Ak teda svetlo v tebe je tmou, aká veľká bude sama tma. V týchto slovách nachádzame, že sa znovu, čo to znamená mať čisté oko alebo zakalené. Alebo iné preklady hovoria, že zlé oko. Zlé oko, alebo zakalené, aby sme s tým začali, môže byť zakalené rôznymi vecmi. Niektoré od nich môže to byť závisť alebo žiarlivosť, kde sa pozerám vlastne na život iného človeka a pozerám, že on má viacej ako ja. Zrazu to vo mne niečo začne robiť zlé. Vždy, keď sa porovnávam s iným človekom, to nemôže skončiť dobre. Pretože v
každej oblasti nášho života môžeme nájsť niekoho, kto je od nás lepší. A vtedy ja začnem pohrdať s takým človekom. Môžem začať, to nie je vždy pravidlo, ale môžem začať s tým pohrdať s tým človekom. Ale ak som aj ja v niečom lepší ako iný, zase môžem pohrdať s takým človekom. Vytvára sa žiarlivosť, vytvára sa závisť, vytvára sa namyslenosť, sebaspravodlivosť a tak ďalej a tak ďalej. A to všetko, pretože sa pozeráme na tie poklady, ktoré máme. A to sa môže týkať aj pozemských, aj pokladoch v nebi. Ako sa teda ja pozerám na ľudí okolo seba? Viem sa radovať vtedy, keď sa niekomu darí dobre? Alebo sa mi žalúdok prekrúca, keď vidím, že niekto je šťastný? Viem sa tešiť z toho, keď niekto, kto je možno nie môj najbližší, z tých, čo sú nám najbližší, sa vieme tešiť. Ale niekto, kto nám nie je najbližší a dokonca ho považujeme za horšieho človeka od seba, lebo urobil to vo svojej minulosti a jemu sa stane niečo lepšie ako mne. Ako reagujem? To nechám, aby sme si každý odpovedali za seba. Ale Ježiš nás tuto vyzýva, aby sme mali nie zakalené alebo zlé oči, ale aby sme mali čisté oči. Aby sme sa mohli pozerať na svet okolo seba bez nejakej závisti alebo žiarlivosti alebo namyslenosti. Aby sme sa pozerali na svoj život a že by sme sa uspokojili s tým, čo nám Pán dal. My budeme zodpovedať za seba, za svoje skutky. Za to, koľko sme my nahromadili alebo nenahromadili. Nebudeme zodpovedať za suseda alebo za tamtoho známeho. Pán Ježiš hovorí, že vtedy, ak v našom oku, v našom tele je tma, to nie je dobré. A cez takýto spôsob rozmýšľania a konania tma prichádza do nášho života, do nášho srdca. Pozýva nás, aby teda tým, že oko je lampou tela, znamená, že by sme prijímali tie dobré veci od Pána. Že by sme prijímali tie dobré vlastnosti od Pána. A že by sme dovolili Duchu Svätom, že by nás v tom viedol, aby sme odstránili každú tú špinu. Že by sme pravidelne si aj tie oči naše, obrazne povedané, aby sme si ich čistili. Aby nebola tam žiadna špina, ktorá by nás znemožnila alebo ktorá by spôsobila, že sa budeme na svet pozerať mrzutý a zhorknutý a plný nenávisti, žiarlivosti a neviem ani čoho všetkého iného. Pán Boh je láska, to nám slovo Božie na viacerých miestach hovorí, a ak sme my deti Božie, tak my nemôžeme byť deti nenávisti alebo závisti, ale ak je Boh Otec, náš Otec, a On je láska, tak aké deti my budeme? Deti lásky. A v tom nech nás Pán Boh chráni pred tým, aby naozaj sme každodenne mohli žiť podľa toho, že sme my deti aj svetla, aj deti lásky. Deti nášho milovaného Otca, ktorý učinil všetko, aby nám tú lásku svoju dokázal. Amen.